Stále ukáž, čo to máš. Film. Disk, ale to nie je ten film, to nie je, to je iný disk. To je iný disk, to nie je ten. On ho má. Sorry. Je to tam. Ja som spadne. Ideš. Už ideš, to máš. Počkaj, do mikrofónu. Ja ti tak dám, že... To je tvoj honor, víš. Ja tu budem len sám, lebo som pekný. Ty rozprávaj. Vidíte tento dáv ľudí? Áno, vonka je veľká epidémia. Každý má mor a teraz to snažíme skryť. Vidíte to? Že ja si nepojem, bo ja nemám peniaze na listu. Ne, požičam si. Môžem To je pre... Jak sa to volá, Paľo? To len ožiarím svet. Len ožiarím svet. Máme tu ďalšiu filmovú hviezdu. Tu by som vám chcel predstaviť hlavných hercov našho filmu. Pavel Matava a Ester Biznerová. Za tie potlesky, za tie momenty, my sme nečakali pri niektorých momentoch také ovácie a potlesky. Chceš niečo viem, tak ešte budem potočiť. Budem asi. Čo vlastne vieš, opäť s hlavou lietaní. Stane sa dnes. Sosa, príde ku nám Sosa. Aj serce pego, aj serce pego. Elisa, así você nada. Aj serce pego, aj serce pego. Ale to praví, nevadí. Čím väčší trápas, tým viacej zážitkov. No vidíš, aj mobil máš. Už sa zotmieva, mali by sme ísť.